Aspoň, že to nemusím dabovať, iba pozerať. Na jednej škaredej lúke samé hnilé veci rástli. Pri púšťach, kde žiadna voda nebola. Žil princ v chatrči. Veľmi škaredý princ to bol. Bol to princ vetrov. Princ, legendárny princ, menom Vetroň. Pozor! Jau, ale prečo nás naháňa Luke Skywalker? Do prdele, asi padnem. Jaj! Máš šťastie, zrovna letne z Nitry do Bratislavy, Vetroň. My vás dostaneme. Ja ich osmažím. Ťum. Zoom! Haha, slepý, netrafil. Vetroň, čo do keľu robíš? Grillujem, mňam. A ja chcem, nikdy mi nič nenecháš, Vetroň. Ty si lakomá svinia, fuj. A čo je to tam? Zoom. Išli to, kde? Už ich máme. Haha. Au. Sakryš, že narazíme do toho hotela. Jaj! Kto to povie Hanovi? Ty! Prečo ja? Lebo Ale prečo? len tak. Tak toto teda povie. Ja? Jauč! Nie ty! O Hano, joj, si v TV, joj. Jaj. To máš za to, že neplatíš dane. Hano, si v TV. Čo? Kto si to dovolil ma kamerovať? Ja? Predsa. Som v telke. Ale ste špatní. Čo? Čo si to dovoluješ? Dobre ti, chcel som vyzerať dobre. On mi povedal, že ste špatní. Zbij ho. Ja som najkrajší na svete a nikto mi to nedokáže. Teraz k tebe, ušteglím ťa. Čikli. Prečo si nepovedal, že grilluješ môj zadok? Mohol som zakúriť. Nechci sa chváliť, ale jedol som fazulu. Ale veď sranda musí byť. No nie? Neviem. Natož to si vyzeral dosť trapne. Aspoň som bol v telke. Nie je to super? Koľko ľudí ma videlo? Umyme si nohy. Mám ich čisté. Netreba. Radšej si umyj nohy. Aj tak, pretože trochu smrdia. Ja som ťa viezol, skoro som umrel. Som best. Navštívim koho chcem. Umyj si nohy. Neumiem. Mám ich čisté. Nedonútiš ma. Umyješ si nohy. Prečo? Lebo si questa. Umyješ si ich hneď. Ale budem si asi musieť umyť nohy. Umyješ si ich celý. Prečo? Ja som najčistejší v Mochovciach. Čo mi na to povieš? Tak ma umyj. To si nemyslel vážne. Ja som princ. Tak tu máš. A ty, máš sprchu? Mám, ale sa zrovna sprchujem. Už si čistý, ideme do KFC. Nie som hladný. Ja chcem ísť do vane. Tu máš. Jaj! Au. Už si čistý konečne. Poďme do KFC. Au. Tak ľahko ma neumieš. Umyl som ťa. Fajn, ale nemáš aj šampón? Nie. Au. Jaj. Už ideme. Nikdy.
nebudem čistý. Nemáš šancu ma umyť. Nikdy. Au! Jaj! Šľup. Už môžeme? Ešte to neskončilo. Fú, ešte si ma neumyl. Jaj! Šľup. Jauajs. Ale áno. Ty ma neposlúchaš. Nikdy si neumiem nohy. Jaj! Au! Jaj! Do keľu! Šľup. Tak už ideme do KFC. Majú výhodné obedné menu. Pozri, nikdy si neumiem nohy. Mám ich čisté. Naozaj, ver mi. Neverím. Tak poďme už do KFC. Začínam byť hladný. Naozaj. Ešte mu vysvetlím, že ich mám čisté. Umyj si nohy. Čítaj toto, je to z Mochoviec. Vetroň má najčistejšie nohy z Mochoviec. Nikdy mu neprikážeš umyť si nohy. Podpísaný Vetroň. Myslím, že to máme. Haha, vidíš, nikdy mi neprikážeš umyť si nohy. A teraz mi ich umyj. Áno, Ja som iba vtipkoval. nevadí. Nechcem si umyť nohy, mám ich čisté. Neverím. Ani sa ti nečudujem. Vážne smrdia. A poď aspoň ty do KFC. Pozývam ťa. A umyj si nohy. Špinia mi nohy, pomoc! Si v TV, joj. Natoč to! Vypni tú kameru, vypni ju! Kam si dal tú kameru? Akú kameru? Ja ju nemám. Myslel som, že ju máš ty. Ja ju nemám. Ty! Tu máš! Au, zober tú kameru, kameruj! Dajme ho do hopla. Umyme si nohy. Tak fajn. Au! Umyj si nohy. Fajn! Šľup. Umyj si svoje nohy. Radšej ho poslúchni. Darda vedľa, nás druhý len jediná vec. Špinavé nohy. Smrdia vám nohy. Preto si umývam nohy. Kde som to? Pomoc! Ideme ťa vyprať. Quest, musíš mi umyť nohy! Nie. Priznávam, smrdia mi, tak mi ich umyj! Fajn. Hej, čo to robíš? Upratujem. Ako upratujem, to je moje tajomstvo. Dobre. Smrad! Ideme ťa vyprať, Vetroň. Ja ho umiem. Čo? Takú vôňu som nečakal. Fuj. Už ideme. Už sa teším na obľúbenejšie menu. Už skoro nemám kupóny. Ňam. Umyj sa. Som čistý! Jaj! Som čistý! Umyl som si nohy! Stop! Ťa sa sprchovať. Toto je fontána pre Zuzanu. A kde je tá kamera? Mňa si sa už pýtal. Ja dvakrát. Našli sme ju! Zdahám. Si čistý. My sme našli kameru. Dáme to do hopla. Si špatný, Hano. Neverím. Na quest. Nesmrdia ti náhodou nohy? Neumyj si ich. Si v TV, joj! Nie je to des? Čo? Smrdia mu nohy.
Čo? Yes! Nesmrdia mi nohy! Som voňavý! Není to dobré? Precestujeme svet, bez toho, aby mi smrdeli nohy. Bude to fajn. Že? Je to dobré. Teším sa na ďalšiu časť. Koniec.